Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videjka. Dneska budeme hrať na počítači. Užite si videjko a poďme na to. Môžete si všimnúť, že tu mám pár coinov, asi 1,4 milióna, no. Taktiež som hečil dneska ráno tohto 3 miliónového peta a tým som získal Rainbow Lunar Ellipse. A možno sa nám podarí dneska si otvoriť ešte ďalšie tieto dicey, mega lucky, ale pokiaľ ste nevideli včerajší opening, tak si ho po tomto videjku pozrite. Získal som aj Lunar Beta normálneho aj v golde a myslím si, že je to fakt dobre. A taktiež som včera otvoril aj mega lucky dice, čo fakt rare. Extrémne si myslím. Toto, a samozrejme toto kupujte, ja som to nechal cez noc a už mám 86 mastery, to môžete vidieť. Akože level. Ja som to proste cez noc nechal na mobile a offline akoby a ono to tam ťukalo a pomocou autokliku na všetky tie miesta, kde sa normálne zobrazujú tie kúpy. Vytvoríme si nejaké tie kocky za coiny, lebo mám ich fakt dosť na útratu. A zistil som taktiež, že šanca na toho free-to-play Titanica je 1 biliónu, čo je akože fakt veľká šanca. Reálne, a to dostalo ešte nerv, že to je ešte horšie, ako to bolo predtým. Neviem, koľko bola na to šanca včera. Teda predčerom, ale fakt musela byť gigantická. Toto si nekupujem moc, kúpim si toto, ale ináč to moc nekupujem tieto upgrady. Fakt to podľa mňa až tak moc nepridáva na to, koľko to stojí tých coinov. Jediné, čo by som si mohol potom niekedy kúpiť je 5 miliónov, akoby, teda 5 krát, aby sa to rolovalo. Že 5 krát väčšia šanca každých 10. Aktivujeme si nejaké kocky, aby sme lepšie to hečovali. Možno, ak sa nám podarí, tak si aktivujeme nejakú mega lucky dice. Tu mám 4,5 krát bonusrov, to môžete vidieť. A taktika moja je za každým, keď otvárate mega lucky dice, alebo mega lucky dice 2, fakt to stojí za to, tak najprv vyrolujte to, aby ste tam mali ten bonus roll. To je prvá vec. A druhá vec, ešte jedna veľmi dôležitá, aktivujete si kocky, lebo tie dve kocky z Lucky Dice a Lucky Dice 2 extrémne pomáhajú. A samozrejme, keď sa chcete joinúť do klamu, tak môžete, napíšte svojim do komentáru a chcete ísť do klamu. Taktiež si dneska spravíme giveaway, čiže tešte sa. A pôjdem na dovolenku a po konci dovolenky tak akoby vyhlásim tu giveaway. Ale o tej giveaway sa ešte dozviete potom neskôr vo videjku. Táto Lunar Ellipse je podľa mňa fakt pekná. Nemám nič proti tomu. Akože neviem, čo moc hovoriť, no. Povedať k tomu. Ale môžeme ísť za chvíľku na líky. Tak. Pridali novú nejakú Fire Twist, tú dvojitú ketku, čo ste včera videli, tak ju vraj pridajú aj Fire verzii, ohnivej. To obrázok nemám. Plus ešte pridali spustu ďalších vecí. Vy ich vidíte akurát na obrazovke. Ja si neviem spomenúť, čo to bolo. Napíšem vám to tam k tomu, že čo to bolo. Taktiež si spravíme giveaway, no. Za chvíľku. Vyberáme daycare za chvíľku, ako máme už. Tuto je moja farmiaca zostava a taktiež Mr. Krabsa posielam, a keďže jediný účastník vo Vajcek 2013, môj kamarát, tak akoby tak vy to vidíte na obrazovke, tak skrátka vyhráva to on a posielam mu to. Tu môžete vidieť aj, jak vyzerá. Je to legit? Absolútne. No, skrátka, nevráti mi to späť.
Viem, že to neznie moc legit, ale verte mi, že on by mi nedal ani exkluzívku zadarmo. Užívaj výhru. Vyhral si, no. Pošleme to za 20 000, lebo on sa to aj nepredražuje vďaka tomu, že mám VIPčko. To stojí stále 20 000. Spravíme si asi za chvíľku tu giveaway, ale ešte to nechcem hovoriť. No. Jakoby môžete vidieť, že mám rank 16 stále, moc som nepohol, pretože som skôr farmil ten, jak to povie, ten RNG event. Môžete vidieť aj mojich petov. Celkom zaujímavé. A čaká nás ďalší update, no. Taktiež by som videl, takže za chvíľu už povieme súťaž. Ja sám neviem, prečo stojím. Skrátka, no ja neviem. Rozmýšľam nad niečím. Hlavne nad tým, že o čo urobím giveaway. Reálne už žiadnu exkluzívku nemám, ale huge giveaway to chcem urobiť trebárs, keď získam, neviem, 100 odoberateľov. Alebo Daycare si vyberiem určite, no. Aha, nemôžem, okej. Nevadí. V exkluzívu Daycare som mal toho golden, toto do minusa. Čiže a zistil som taktiež, že keď som proplazu už mal odomknutú, ale mám iba 4 hugeov, lebo som si jedného dal do exkluzív Daycareu, takže nemôžem ísť už do proplazy, iba normál plaza sa mi tam ukázalo, nemôžeme žiadne Master XP poušli, sakra, ani žiadne iné XP poušli. Otvoríme nakoniec samozrejme nejaké čestky, to budem otvárať za každé videjko, spravíme nejaký mini opening. Išiel by som do tej piňatárej, ale neviem, nechce sa mi. Viem, že to mám ako quest, ale kašlem na to. To ma tak lákajú tie piňaty. Otvoríme toho dosť veľa ešte, nebojte sa. Equipment túto Electric Werewolf. A pravíme giveaway o 1 000 000 gemov. Ja síce toľko gemov ani nemám, ale pokiaľ chcete vyhrať 1 000 000 gemov, tak napíšte svoj nickname v Robloxe do komentárov a v ďalšom videjku, že budem preč, tak o nejaké 3 týždne vidieť ďalšie videjko a tam vám akoby poviem výsledok tej súťaže. Možno si to pretočím, neviem. Ťažko povedať. Možno budú vychádzať videjka. Ak tam, kam pôjdem, tak bude internet, tak čo ešte neviem, tak v tom prípade tam budem uploadovať videá, ktoré si pretočím. Ak nie, tak neviem, skúsim to zistiť dopredu. Keď tak natočím videá a uploadnem nejaké ďalšie 2 dneska. Teda nie dneska, ale najbližšiu dobu. A taktiež, pokiaľ máte v questoch, že získajte treba 20, tak nezabudnite hlavne otvárajte iné vajíčko v tom, lebo tam je väčšia šanca na tých repetov. Dajte odber a like. Čauko.